Asi Liptovský, Mikuláš pripraví sa Vojtech Vida. Ale chalan konečne dobre Ďalšia z juniorských slovenských reprezentantiek Michaela Lišková a manželka povedala, keď pôjde na piču, Karakan. dojebe ma sierotu, dojebe ma. Takže vy ste rádi. Valach Pelúš po David. Kanán. Škoda, akurát to nevyšlo. Ale dobre si jazdil. Táto dvojica nás v minulom roku reprezentovala na majstrovstvách Predávate Bavoráka, lebo tu juniorov vo Wiener Neuštate. David, otec predáva toho Bavoráka. Poďte, keď vyčerpali. Pozor ešte. Výborne. Jeden. To je trošku rýchlo, Miša. Extra. Toto bolo všetko, mala tam mala otočiť. Zatiaľ ide vynikajúco. Volta sere. Moc potlačila. Toto je najhoršie miesto. Ľud. Tak to nevíš, tak to ja už nebudem radi jazdiť. Mám toto vodu. Toto bola taká trošku myšlená. Aj vodu zase späť. Ľudia sa ma naučili skákať. Ticho, nechaj to na to. Nervy mám jak hovado. Potlesk je zaslúžený, ale prosím, počkajte s ním až po poslednom skoku, ktorým je číslo 12, zelený triple bar Nubium, pretože to kone ruší, keď cválajú okolo tribúny a začnete tlieskať. Ale aj tak, výborný výkon Michaela Liškovej a Karakana bez trestných bodov, čas 81,88. Vojtech Vida, Kolineta, jazdecký klub Vida Bratislava. Pripraví sa Radovan Šilo. Vojtech Vida, jeden z najstarších, stále ešte aktívnych pretekárov na Slovensku, toho roku oslaví 60. narodeniny.